Tak priatelia, vitajte pri dvoch poloch politiky. Dnes sa pozrieme takej minisérii najprv na Pfizer a potom aj na Modernu a BioNTech. Tak v dnešnom dieli sa poďme pozrieť na Pfizer. Albert Bourla nám zdelil prednedávnom, jeden z troch ľudí na svete dostane rakovinu. A to je samozrejme pre Pfizer veľmi dobrá správa. Naši nebojacní vodcovia jednoducho milujú vojnu. Vojnu proti hocikomu a hocičomu. Radi o tom hovoria, radi hrajú vojnové hry, milujú bojovať v skutočných vojnách. To preto, že vždy majú prospech z akéhokoľvek druhu. Budeme bojovať túto vojnu a vyhráme. Hovoria nám, sme v tom všetci spolu. Takisto nám to hovoria, ale nech je to čokoľvek. V skutočnosti tí myslia, že s tým budeme bojovať a prídeme o život, úspory, domovy, pôdu a zdravie. Medzi tým vyhrajú všetko, čo sme my stratili a na oslavu svojho víťazstva si dajú medaily za odvahu a ceny za mier. Potom sa otočia a urobia to znova. Ich chamtivosť a túžba pomoci je neukojiteľná. Je na čase však povedať dosť ich vojnovému pokriku. Pamätáte si na vojnu proti drogám? Začala to v júni 1971, keď americký prezident Richard Nixon vyhlásil vojnu proti drogám a vyhlásil, že drogy je verejný nepriateľ číslo 1 a zvýšil federálne financovanie pre protidrogové agentúry a operácie protidrogovej liečby. Kto vie, možno by to nebola vojna proti drogám, keby nebola vojna vo Vietname. Vojna, ktorá priniesla späť zjazvených závislých veteránov, ktorých verejnosť a systém zavrhli a opovrhovali. V roku 2018, tesne pred vypuknutím covidu, Bill Gates varoval svet, že sa potrebuje pripraviť na pandémie rovnako vážne ako vojny. Ich metódy jednoducho nefungujú. V skutočnosti sme teraz na pokraji tretej svetovej vojny. To nám hovorí dve veci. Mali by sme drasticky zmeniť náš koncept vojny a neopakovať stratégie, ktoré veci len zhoršili. Naši vodcovia klamú, keď hovoria, že chcú ukončiť vojny. Každá vojna ich robí bohatšími a bohatšími, ale však aj silnejšími, zatiaľ čo obyčajní ľudia strádajú a stávajú sa závislejšími. Albert Bourla teraz používa rovnaký klišeovitý výkrik, aby uviedol na trh svoj nový liek na rakovinu. Toto je len ďalší zvrat tej istej starej taktike, ktorej cieľom je, aby sme jednoducho ochoreli, aby potom mohli prísť s riešeniami, ktoré nás ešte viac zotročia. A potom sa otočia a požadujú, aby sme dali na radu tzv. Odborníkov. Odborníci sú zo dňa na deň odvážnejší a vo svojej korupcii a chamtivosti nevedia, kam až môžu zájsť. Táto chamtivosť je neukojiteľná. Miliardy, ktoré zarobili ako veľká farmaceutická spoločnosť a elita a ich armáda obchodníkov s drogami, liekmi, od vládnych úradníkov cez vedcov a výskumníkov až po vašho alebo nášho rodinného lekára im jednoducho nestačia. Zisky spoločnosti, ktoré sa priživili na covide, teraz klesajú a nemôžu to dopustiť. V stavke je viac. Akcionári chcú viac a viac. Každý chce mať v biznise väčší podiel. Na choroby, ktoré sa nikdy nezlepšia, iba jednoducho zhoršia. A musia sa jednoducho vyrábať a predávať verejnosti s vymitým mozgom množstvo nových liekov. Existuje jeden toxický produkt na svete a to sú plasty. Plasty teraz nachádzame v krvi, orgánoch, mozgu. Počas pandémie nás nutili nosiť handry na tvári či respirátory a práve tieto respirátory obsahujú plasty. Naši lídri hovoria, že chcú, aby sme boli v bezpečí a zdraví. A v skutočnosti to však znamená jediné. Vyrobíme ti chorobu, necháme ťa chorého, dáme ti lieky, aby ti ešte viac bolo zlé a ty nám budeš ďakovať za toto privilégium. Nikdy nebudeme hovoriť o koreni problému, o tom, ako zámerne ničíme prirodzený poriadok Božieho stvorenia, náš vlastný imunitný systém. Jednoducho sme zavrhli vieru, nenávidíme Boha, nenávidíme ľudskosť, nenávidíme prírodu a nenávidíme a zavrhli sme aj medziľudské vzťahy. Chcú vytvoriť novú objednávku, nové náboženstvo. Chcú, aby umelá inteligencia bola novými bohmi, pred ktorými sa budeme kláňať a uctievať ich.
Bohovia, ktorí s nami môžu v zákulisí manipulovať, jednoducho nám odkazujú držte huby, vezmite si svoj liek a dovolte nám vykonať naše experimenty na vás, nešťastných ľuďoch. Samozrejme, že na globálnej hladine, na globálnej nive nikdy neúspejú, ale zotročujú veľa ľudí a zabijajú stále viac a viac. Keď sa o to jednoducho len pokúšajú, skutočne šialené je, že obyčajní ľudia s týmito klamstvami súhlasia znova a znova. Keď sa klamstva stávajú absurdnejšími, ľudia lipnú na svojich ilúziách, pretože v priebehu rokov toľko investovali do užívania liekov a poslúchaniu systému. Áno, môže sa to zdať iracionálne, môže to byť ešte horšie ako horor. Ale čo má v tomto bode robiť spoločnosť zameraná na lieky, vzdať sa všetkého? To jednoducho je príliš veľa. Teraz náš majster a manipulátor Albert Bourla sľubuje opäť koniec rakoviny, medlí si ruky, slinta v ústach a nedokáže udržať vzrušenie pri pomyslení, koľko peňazí mu jeho nový liek prinesie. Ako dlho existuje rakovina? Poďme sa v krátkosti pozrieť na históriu tejto zákernej choroby. Najstaršia známa zmienka o rakovine bola nájdená v papyrusovom dokumente zo starovekého Egypta, ktorý sa datuje do roku 3000 pred Kristom. Opisoval nádory v prsníku. Rakovina bola liečená zničením tkaniva horúcim nástrojom. Dnes je to známe ako kauterizácia. Zaujímalo by ma, koľko peňazí zarobil farmaceutický priemysel týmto procesom v starovekom Egypte. Asi nepríliš veľa. Aby oni naozaj zarobili, musíme pacienta udržať, aby sa jednoducho vrátil. Viac a ešte stále viac. Organizácia Spojených národov má 17 udržateľných cieľov. Tu sú tri najdôležitejšie. Skoncovať s chorobou vo všetkých jej podobách a jednoducho všade. Ukončiť hlad, dosiahnuť potravinovú bezpečnosť, lepšiu výživu a podporiť udržateľné poľnohospodárstvo. Zabezpečenie zdravého života a podpora blahobytu pre všetkých ľudí všetkých vekových kategórií. Na dosiahnutie týchto cieľov boli organizáciám, korporáciám, mimovládnym organizáciám vyplatené miliardy dolárov s jednoducho mizernými výsledkami. Kam sa stratili tieto financie? Jednoducho sa rozkradli. Veľké sľuby znamenajú veľké výhry, nie veľké výsledky. Len pre predstavu, aké výnosné lieky sú proti rakovine. Lieky proti rakovine sa v roku 2018 umiestnili na prvom mieste a celosvetovo zarobili tomuto odvetviu 123,8 miliard dolárov. Výsledkom je globálny trhový podiel 14,3%. Spoločnosť Evolut očakáva, že predaj liekov na rakovinu sa do roku 2024 takmer zdvojnásobí na 236,6 miliardy dolárov a podiel na globálnom trhu sa zvýši na takmer 20% liekov na predpis a aj voľne predajných liekov. To znamená, že onkologická liečba má väčšiu hodnotu ako ďalších 5 liekových terapií dohromady. Celkovo 15 najlepších terapeutických oblastí vo farmaceutickom priemysle prinesie v roku 2024 1,2 bilióna dolárov. A aký je výsledok všetkých týchto liekov? Viac rakoviny. Bourla nám v nasledujúcom tweete s radosťou hovorí, že každý tretí človek na svete dostane počas svojho života rakovinu. A pozrite sa, a dám vám aj odkaz na toto video, akým to blahobytným úsmevom to hovorí. Ani slovo o tom, ako by ľudia mali žiť zdravšie, žiadne slovo o toxínoch vyrobených človekom, ktoré spôsobujú rakovinu. Možno by sme teda mali prestať šíriť lož, falošné veci a správy, ktoré sú jednoducho pre ucho bežného človeka priateľné, príťažlivé. Pokračujme v tom, čo vieme, že funguje nie pre pacienta, ale pre kráľov a ich prisluhovačov. Je to mRNA vakcína na rakovinu. Nadchýňa sa Bourla. Ako to môže na človeka zapôsobiť, keď vezmeme do úvahy, že vakcíny mRNA nezastavujú prenos ani nezabraňujú ľuďom ochorieť? Aby sme ukázali, akí sú niektorí z týchto ľudí bezradní alebo možno jednoducho klamu, tu je výber z Twitteru. Syntetická mRNA má veľký potenciál liečiť rakovinu. Všetky syntetické, áno, vyrábajú sa aj mRNA lieky na rakovinu. Všetko je syntetické.
Syntetika nás nelieči, na minútu sa to tak môže zdať, ale vždy sa to aj vypomstí. Syntetické látky sú pre náš prirodzený stav toxické, ničia telo a našu myseľ. Nie je nelogickým skokom dospieť k záveru, že rakovina je na vzostupe práve preto, že príjmame všetko syntetické. Všetky bábky, ktoré verne zahrali svoju úlohu pri covide, jednoducho teraz utekajú. Liekový boom na covid skončil. Pfizer očakáva, že predaj covidu, liekov na covid, tento rok klesne na 21,5 miliardy dolárov. Teraz prichádza terapia rakovinou cígenu. Burla sľubuje, že ju sprístupní svetu v bezprecedentnom rozsahu. Môžeme pridať hodnotu k tomu, čo Cigen ponúka, povedal Burla v rozhovore pre CNBC. Rovnako ako Pfizer so svojou mRNA vakcínou, keď sa zločin vypláca, nikto vás nezastaví, urobte to jednoducho znova. Cigen je popredným vývojárom liekov nazývaných konjugáty, protilátka liečivo ADC, ktoré sú navrhnuté tak, aby zabíjali rakovinové bunky a chránili zdravé bunky. Webová stránka spoločnosti Cigen uvádza, že ADC sú navrhnuté tak, aby využívali cielenú silu protilátok na dodávanie malých molekúl do nádoru. Tento inovatívny terapeutický prístup ponúka vysokú úroveň účinnosti s menším počtom vedľajších účinkov pre pacienta. Viac protilátok? Vieme, že protilátky narúšajú prirodzenú rovnováhu nášho črevného mikrobiómu. Náš slaboduchý Edko Heger by nám povedal, že protilátka je protilátka, ale nie je to tak. Ľudský mikrobióm je vďaka nášmu modernému spôsobu života na pokraji vyhynutia. Spolu s chemikáliami, ktoré príjmame v potrave, antibiotika zabijajú nielen zlé baktérie v našom tele, ale aj tie dobré. Asi tretina predpísaných antibiotík je zbytočná. Čím viac antibiotík dieťa dostane, tým väčšia je pravdepodobnosť, že sa u neho rozvinú rôzne ochorenia. V našom tele žije asi 40 biliónov mikróbov, väčšina z nich v črevách a ovplyvňujú všetko od trávenia, potravy až po boj proti vonkajším vírusom, hrozbám, rakovín, parazitov a baktérií. A opäť odborníci tvrdia, že nás môžu vyliečiť z rakoviny tým, že v prvom rade použijú to, čo si ju spôsobuje. Akým význam stále čelíte pri vývoje ADC? Najväčšou výzvou sú toxické účinky ADC, ako je leukopenia, trombocytopenia, neutropenia, anémia a áno, gastroenterologické problémy. Napriek tomu Burla nazýva ADC jednou z najväčších technológií v boji proti rakovine, pretože klamstvo jednoducho funguje. Ale prečo? Prečo je to jedna z najlepších technológií v boji proti rakovine? Opäť nie preto, že by to fungovalo. Je to preto, že Cigen tento rok očakáva príjmy vo výške 2,2 miliardy dolárov, čo predstavuje medziročný rast o 12%. Pfizer dodal, že Cigen by mohol do roku 2030 presiahnuť tržby 10 miliard dolárov s potenciálom výrazného rastu. Samozrejme, existuje potenciál na výrazný rast. Spoločnosť Pfizer verí, že rakovina bude najväčším rastúcim trhom v tomto odvetví. A už si medlia ruky a kričia hurá! Onkologická divízia spoločnosti Pfizer mala v lani tržby 12,1 miliardy dolárov. Spoločnosť má v tomto priestore 24 schválených liečebných postupov vrátane lieku na rakovinu prsníka Ibrance. Uvádza sa vo vyhlásení. Po rakovine kože je rakovina prsníka najčastejším typom rakoviny diagnostikovaných u žien v USA. Ak budeme pokračovať takto, miliardám ľudí bude úplne zničený imunitný systém, budú žiť hrozné životy a stanú sa úplne závislými od ľudí, ako je Burla. Prečo to ľudia akceptujú? Marketing, vymývanie mozgov, neunávne podmieňovanie prijať chorobu ako niečo, čo nedokážu vyliečiť, pokiaľ neberú lieky, aj keď ich lieky zvyčajne ešte viac horšia. Nedáva to absolútne žiaden zmysel a ľudia si berú tabletku a berú aj injekcie. Rakovina je len jednou z mála chorôb, ktoré sú na vzostupe. Diabetes je ďalšia vec, ktorá sa vymkla kontrole. Podľa CDC má 73,6 dospelých vo veku 20 rokov a starších nadváhu alebo obezitu. Teraz sa bavíme o USA. Očakáva sa, že detská cukrovka sa bude v USA zvyšovať alarmujúcou rýchlosťou. 700% narast diabetu druhého typu u ľudí mladších ako 20 rokov do roku 2060
a 65% nárast diabetu prvého typu ľudí mladších ako 20 rokov do roku 2060. A prečo? Jednoducho kvôli obezite. Ako sa tomu dá pomôcť? Jesť prírodné potraviny a cvičiť. Veľa pohybu a tak ďalej. Ako by mohla spoločnosť Pfizer, ktorá alebo ktorákoľvek z iných farmaceutických spoločností zarobiť peniaze, keby ľudia žili zdravo? Obezní Američania už konzumujú veľké množstva Ozempic a Wegovy a tieto lieky prezentujú známe celebrity a influenceri TikToku. Ale teraz je tu nový liek, tirzepatid, ktorý sľubuje, že bude ešte účinnejší. Priemyselní analytici predpovedajú, že tirzepatid by sa mohol stať jedným z najpredávanejších liekov všetkých čias. S obratom presahujúcim 50 miliard dolárov očakáva sa, že predmene Ozempic od Novo Nordisk lieku na cukrovku, ktorý sa tak bežne používa aj na chudnutie. Že o ňom komik Jimmy Kimmel žartoval na Oscaroch a Wegovy liek, ktorý bol schválený na chudnutie v roku 2021, spolu budú tieto lieky v roku 2022 a v ďalších rokoch zarábať viac ako 10 miliard dolárov. A čo duševné choroby? Odborníci tvrdia, že sme svedkami pandémie duševných chorôb. Vedeli ste, že podľa veľkej celogenomovej asociačnej štúdie GVAS 178 genových variantov je spojených s veľkou depresiou? Môžeme sa spolu staviť, že pri toľkých variantoch by nám všetkým mohol byť diagnostikovaný aspoň jeden z nich. A môžete si byť istí, že proti tomu aj existuje aj liek. Až jeden z piatich ľudí zažije túto poruchu v určitom okamihu života. Jeden z troch bude mať rakovinu, jeden z piatich duševne chorý. A ako to vyzerá s cukrovkou? Jednoducho ju bude mať skoro každý. Sme čoraz slabší psychicky aj fyzicky. Namiesto toho, aby sa verejnosť postavila tejto slabosti a niečo s ňou urobila, jednoducho ju príjme. Neustále sa rozprávame o tom, aký sme v strese, valáme sa vo svojej biede. Každý deň na sociálnych sieťach vidíme ľudí, ktorí sa starajú o svoje slabosti, krmia ich, neustále sa na ne sťažujú a dokonca sa nimi aj chvália. A keď sú tieto slabosti súčasťou prebudenej agendy v úvodzovkách, od iných ľudí sa očakáva, že sa na ne naladia a zmenia pre nich svoj postoj k životu. Pozrime sa aj na ďalšie zvrátenosti, ktoré prichádzajú zo Spojených štátov, napríklad aj tie písmenkové agendy. Keď na nich útočíte, veď sme boli toho svedkami po, ako to naše mainstreamové médiá nazývajú, teroristickom útoku na Zámockej, tak sa spustila lavina kritiky na tých, ktorí odmietajú tieto šialenosti. Teda poďme sa pozrieť na percentuálne zastúpenie celosvetovo najpredávanejších liekov. 60% celosvetovo najpredávanejších liekov sa konzumuje v Spojených štátoch. Svetovo najpredávanejší liek na predpis na liečbu HIV Biktarvy od Giladu má v USA 5-krát vyšší predaj ako vo zvyšku sveta dohromady. Najpredávanejšie lieky používané na liečbu autoimunitných ochorení zarobili v USA 28,7 miliardy dolárov a vo všetkých ostatných krajinách sveta len cez 9 miliard dolárov. Toto všetko mnohí odborníci, ale nie tí zapredaní, nám hovoria, že na najlepší liek na depresiu je pohyb, šport, vyvážená strava a tak ďalej. Sú ľudia vďaka antidepresíva menej depresívni? Nie. Sú ľudia menej úzkostliví, pretože užívajú lieky na úzkosť? Nie. Majú ľudia menej rakoviny vďaka liekom na rakovinu? Nie. Ako vieme, antibiotika sú vo svojej podstate účinné, ale musíme prestať ich nadužívať. Použitie protilátok na liečenie rakoviny, aj keď sú to práve tie, ktoré ničia naše mikróby, ktoré sú životne dôležité pre život v ktoromkoľvek ekosystéme, nielen v ľudskom, zvieracom či rastlinom, ale aj v oceánoch, je len ďalšou liečbou, z ktorých profitujú ľudia ako Burla, Pfizer a tak ďalej. Naše telo sa dokáže prirodzene brániť chorobám, no stráca na to schopnosť. Ak sa nevrátime k prirodzenému poriadku a zdravým návykom, ľudstvo neprežije. Nepočúvajte vojnové pokriky liekových bosov. Lieky nie sú riešením. Tak som zvedavý na váš názor, priatelia. A po ďalšom videu budeme pokračovať o BioNTechu a Moderne. Váš Miťo, Pepe.